Falco Trails Crew tu pripravuje poriadne zmeny. Akurát čerstvo vysypaný výšlapový trail. Mňam, mesíčko. Čaute, tu je Viktor zo Slovak Bike Parks, Oko Trails, Žilina. Dáme si paragan, ale musíme si ho líznuť najprv cez Nordscholinger. Oba traily sú takého prírodného charakteru, ale majú aj nejaké prvky umelého zásahu. Ten Nordscholinger má taký dropík, ale nie je až tak populárny ako rimjoby u dnešnej mládeže. A ja som k tomu ešte dneska mal aj kuraciu polievku, takže sa držím tej chicken filozofie dneska. Také klopenky sú tu malé, príjemné, ale sú okorenené vegetou aj kameňmi. Miestami úzke prejazdy a aj občas blatko, aj keď svieti slnko. Tuto si treba zabrzdiť. Tu je taký gap, ktorý treba skočiť. Ale tí začiatočníci by si ho mali zísť na pešo radšej. Tuto následuje taká austrálka. Ja si vyberem dramatickejšiu stopu. Inak to idem na Ečku, ale na bicykli myslím, i keď dneska dosť fúka vietor, takže som vyfúkaný ako Pireneje. Niečo na zemi, nejaký konár, občas to tu padá, treba dať pozor, hlavne prvú jazdu, neísť životnú, cez koreň. Inak, môj obľúbený trail, hlavne keď trošičku poprší, tak vtedy to začína mať také grády na tých veľkých kameňoch a koreňoch. Ide taký koreňový garden, prísny. Na videu to síce nebude vyzerať, ale dá sa to vytrápiť. A teraz nasleduje taký kicker, nepríjemný. Dá sa to aj poriadne zajebať. Ale človek nikdy nevie, ako do toho má ísť, ako pri treťom kole s Nikolou. Tuto je taký pád, joj ma seklo, ako VHS kazetu. Toto býva taká blatová pasáž. Aj keď je dlho sucho v Žiline, tak tam sa to stále drží nepríjemne. Tak keď sa niekto pôjde v svadobných šatách, tak nech si dá pozor na ten úsek. Tuto ešte takú vnútornú pôjdem, keď sa dá, keď to drží. Za sucha sa to práve, že asi skôr nedá. Inak je to taký trail, že tu sa môžeš aj porovnať so špicou slovenskej enduro scény. A potom, keď si večer pozrieš výsledky, tak zistíš, ako si na tom zle. Fyzicky a potom aj psychicky. No a toto je už záverečná pasáž, okorenená. Sú priečne takto do šmíka. Taký dvojdrop posledný. A tu sme sa spojili, zosvíčili.
paragán tu viac menej skončil. A buď sa dá pokračovať. Cvičili na troječka. To bude tuto doľava. Alebo si to zase vyšlapať naspäť na hradisko. Dúfam, že sa ti videjko páčilo. Tak ak hej, tak ma potešíš lajkom a vidíme si.